Minecraft SMP, veľmi známy žáner Minecraft survival serveru. A čo je vlastne Minecraft SMP? Minecraft SMP je server, kde nie sú pravidlá okrem cheatovania. Dá sa grifovať, vaučiť alebo i kradnúť. V SMP má každý svoju rolu, ktorú mám vlastne hrať. A dneska si povieme o dosť známych Minecraft SMP, ich začiatky a konce. Ideme na to. Dream SMP bolo najviac populárne. Dá sa povedať, že Dream a iný spopularizoval SMP. Bolo to i na zahraničnú cenu niečo nové. Upgrade klasických Minecraft survival serverov. Ale ako vlastne skončil Dream SMP? No veľa členov sa posunulo ďalej v živote. Pár z nich si aj založil rodinu. A naviac hlavne smrť Technoblade, najviac zapečenia koniec Dream SMP. Prečo? Lebo Dream chcel urobiť druhý diel. Veľmi chcel. Ale keď umrel Technoblade, chcel nechať úctu serveru a preto server skončil. Teraz ideme do našich hraníc. Dospeed SMP bolo vytvorené 2021 a bolo dosť populárne. Dospeed vytvoril dosť podobne silný brand ako Miner. Pravidlá boli vlastne isté. Veľké zvaty a zrady nemusím ani hovoriť. Namiesto Dream SMP, Dospeed SMP malo 3 pokračovanie. To prvé každý pozná. Druhé sa moc nenatáčalo a tretieho vyšlo jedno video a short a potom už nič. Takže dá sa už povedať, že Dospeed SMP už dávno skončilo. Teraz ideme na SMP, čo ešte funguje. Donut SMP. Toto SMP určite veľa ľudí nepozná, tak ideme si to vysvetliť. Dr. Donut je vlastník serveru. Na rozdiel od konkurencie, nie sú tam iba youtuberi, sú tam i normálni členovia a toto SMP doteraz funguje. A má také isté pravidlá ako je ostatné. A tu sú všetky SMPčka. Takže dajte like a odber a uvidíme sa v ďalšom videu.